V našich reportážach sme vás už niekoľkoraz zoznámili s rozličnými matematickými strojmi. V počítacom stredisku pri Elektrotechnickej fakulte Slovenskej vysokej školy technickej v Bratislave dali v týchto dňoch do prevádzky sovietsky univerzálny samočinný číslicový počítač Ural 2. Sledujete s nami perforovanie programu pre počítací stroj a jeho ladenie pre spresnenie výpočtov. Pracovníci strediska vypočítali už rozloženie televízneho poľa s prihliadnutím na ďalšie vysielače v stavbe, aby sa navzájom nerušili. Ural 2 spočíta za sekundu až 12 000 operácií 10 miestnych dekadických čísiel alebo urobí až 3 000 násobení. Slovenská vysoká škola technická dostala takto jeden z najväčších a najvýkonnejších matematických strojov na Slovensku, ktorú využijú najmä pre vedecko-technické výpočty a pre výučbu poslucháčov na odbore automatizácie a regulácie.